Zdravím vás, moji milí priaznivci. Búšenie srdca, vysoký tep. Veľa ľudí to trápi, veľa ľudí berie na to lieky. Ja viem, že je to veľmi nepríjemné, keď sa vám to srdiečko rozbúcha, zvýši sa vám tep a vy neviete, čo sa deje, či nejdete mať infarkt a utekáte k lekárovi. Ten lekár má na vás čas. Určitý čas. Nemá na vás 2 hodiny, lebo väčšinou v ordinácii je ešte kopec pacientov, ktorí tiež potrebujú tú lekársku starostlivosť. Pošle vás na vyšetrenie, nič také sa nezistí, ale ten tep je stále vysoký, tak budete brať liečiky. Ale prvne siahnete po tých liekoch, tak porozmýšľajte nad tým, ako žijete. Lebo uznávam západnú medicínu, je nenahraditeľná, opakujem, ale ten lekár naozaj nemá priestor na to, aby vás odsledoval, že naozaj ako žijete, s čím máte problém. Viete, keď máte 20 rokov a žijete na plný plyn, tak nič vám nie je. Máte 30 rokov, telo ešte stále vláce. Zrazu máte 50 rokov, telo už až tak nevládze, ale vy ste si toho ešte není vedomi, lebo nemáte žiaden fyzický prejav. Až na to, že niekedy v noci sa zobudíte na to, že vám to srdiečko búcha a bije rýchlejšie. A príde strach? Čo keď mám problémy so srdcom? Čo keď mám chytá infarkt? Čo ak? Tak, urobte si taký denníček. Ako sa stravujete? Ako máte celkovo životosprávu? Čo ste v ten deň robili? A takýto denníček vedte 10 dní. A uvidíte, možno aj sami prídete na to, kde ten problém je. Rozčulujete sa? Vyrábate si stresy? Ako sa stravujete? Viete, múdre knižky hovoria, že kľudne môžete jesť aj večer, keď nejdete hneď spať. Že za také 3 hodiny vám ten žalúdok vytrávi. Vôbec to tak nefunguje. Telo je nastavené úplne inak. Jednoducho. O 11. zimného času sa začínajú regenerovať orgány. Či spíte alebo nespíte, to je jedno. Telo je na to nastavené. A teraz, vy keď ste sa najedli o 9, máte plné brúško, hlavne, ak už to trávenie máte spomalené a po 50-ke už máte spomalené minimálne o tých 60%, aj keď vám sa to nezdá. A v noci sa to teličko ozve, napríklad aj s búšením srdca. A hneď si myslíte, že choré je srdiečko. Nie, nie. Trávenie. Alebo ďalšou príčinou môže byť vyčerpaná pečeň alebo vyčerpané obličky. A teraz, ako to zistiť, že s čím máte problém? Tak poďme sa na to spolu pozrieť.